Projekt Fórum je občianske združenie, to je pre tých, ktorí možno ani nevedia, o kom hovoríme a o čom hovoríme, ktoré sa radí medzi neziskové organizácie, ktoré poriadalo každoročne nejaké medzinárodné fórum, čiže nepomáhalo sociálne slabým osobám, treba v rôznych zariadeniach, kde mnohé sociálne občianske združenia pôsobia. A pretože ukazuje sa, že väčšia časť tých prostriedkov, ktoré takto nadobudli, nešla na zabezpečenie takýchto organizácií, toho medzinárodného fóra a diskusí, ale na vlastné živobytie. Takže poprosím hneď prvý obrázok. Denník N nám analyzoval zverejnené dokumenty, ako sa hospodarilo s našimi prostriedkami. Samotný denník N napísal, že projekt Fórum má zrejme zásadnejší problém, než len dvojnásobné a trojnásobné vykazovanie alebo fakturovanie si nákladov pre projekt Fórum. Novým zásadným zistením, napísal denník, je, že boli tu sfalšované bankové výpisy. Tu som už spozornil a poprosím hneď ďalší obrázok, pretože schválne som si pozrel, či o včerajšom odhalení Šimečkovej matky nájdem na N-ku či Smečku nejaký článok na túto tému. Samozrejme, nula. PHSkári môžu kradnúť, to protivládnym médiám nevadí. Čakali ste niečo iné? Treba to ututlať, nechať vyhniť, nepísať o tom.